každý zápas sa odvíja od toho, vlastne ako hráme my, ani od toho supera, takže bohužiaľ no. Čo sa nám stalo pri tomto vylúčení, lebo nikto si dovolil na štadióne, ani my, nikto z nás sme sa bavili, nevšimol, iba zrazu ťa dal dole a čo vtedy dal gol. Tak vlastne ja som toho hráča chcel, chalani tam boli vlastne strašne dlho, tak ja som chcel toho hráča natlačiť do brankoviska a on mi to dal akože hakovanie alebo niečo proste. Ja som ho tam tlačil telo na telo do brankoviska a bohužiaľ odpískal to, takže čo už. Keď bolo 2-2, namakali ste sa, nadrali ste sa na vyrovnanie, potom taký zasah, hlupý gól. Tak bohužiaľ, no tak nenarobíme nič, musíme sa teraz pripraviť na ten trip a tam uhrať nejaké body. Padne teraz trochu párny vhod po tých dvoch smolných zápasoch? Ja si myslím, že áno, dáme sa dohromady a trošku to vyladíme v posilovni na bicykli a pôjdeme s čistou hlavou na trip do Ruska. Keby ti poviem predtým, pre tú sériu 6 zápasov, že budete mať 4 výhry, bol by si spokojný alebo? Ja si myslím, že áno. Dávali sme si za cieľ pred každým zápasom vlastne, že ideme od zápasu k zápasu a z začiatku to tak bolo, že sme v podstate išli víťazstvo za víťazstvom, ale v týchto posledných dvoch zápasoch nám to nevyšlo, čo je škoda, ale nevadí, hráme. Ešte veľa bodov v hre a myslím si, že na tom tripe dokážeme uhrať nejaké body.